Dobrý deň, milí diváci. Pozdravil sebe Čáčo, Záhradky Šláger a slepý kokot vyjebaný nešťastný. Role slovenských politikov v nacistickom Nemecku. Jozef Tiso. Kto by sa hodil na túto rolu tohto nádherného slovenského politika, ktorý mal bohužiaľ tragickú smrť? No za mňa jednoznačne Robert Fico. Pozrite sa na ho, nádherne usmiatý. Čiže podľa mňa pán Fico má tuto s pánom Tisom istú podobnosť v rámci jeho politiky. A tak si myslím, že tuto nie je lepšieho kandidáta ako toto našho milovaného Roberta. Ďalšieho významného nacistu a tým bol pán Himmler. Tuto pozrieme sa na ho, na krásavca, jaký je pán Himmler. Jeden z najväčších predstaviteľov nacizmu, šéf alebo nejaká významná postava v rámci SS. A kto iný by sa na tú pozíciu hodil lepšie ako pán Mazurek. Pozrieme sa na ho. Vie jazdiť na bicykli, píliť s motorovou pílou a myslím si, že šéf SS by mal tieto charakteristické črty mať. Takže ako ďalšia Anička Franková, pozrime sa na ňu. Židovka, ktorá sa chudátko musela skrývať pred tými rôznymi nacistami. A to je taká osobnosť dnešnej slovenskej politike. Jednoznačne táto Grácia, pani Šimkovičová, ju neonacisti z progresívneho Slovenska denne prenasledujú, ale ona to hrdo zvláda. Verím, že si píše aj denník a že raz to bude práve ona, o ktorej sa budeme rozprávať v takom veľkom horizonte ako pani Aničke Frankovej, čiže pani Šimkovičová. Pitný kokot. Takže ako ďalší je tu predstaviteľ nacizmu pán Jozef Mengele, taktiež známy ako Aniel smrti. Ktorý iný slovenský politik sa na túto pozíciu hodí viac ako pán doktor Kotlár? Jeho výskumy ohľadom vakcín. Proste tento človek by sa hodil na to robiť experimenty na židovských deťoch. Čiže pán Kotlár, toto je vaše. Tu je Vrba a Wetzler. Sú to dvaja ľudia židovského pôvodu, ktorým sa podarilo utiec z koncentračného táboru Auschwitz, čiže veľký big up, toto sa nepovedalo len tak každému. Síce akože nedali Victory Royale vo Fortnite, ale aj tak sú dobrí, číslo 1. A kto na túto pozíciu sa môže hodiť? Niekto dokáže vzdorovať a bojovať proti zlým silám. A to je jednoznačne Igor Matovič a rovnaký meter. Nekokci tam. Ďalší človek, ktorý pôsobil počas nacizmu, je to Sigmund Freud, významný psychiater a psychológ, ktorý sa preslávil známym výrokom za všetkým hľadaj sex. A kto iný by to mohol byť ako pán Kollár, tento nie, pán Kollár, ktorý je proste jednoducho sex symbol slovenskej politiky. Pozrite sa na ho, ten má každú čúzu a nikoho iného by som si tam nevedel predstaviť. Tebia ja netočím. Dámy a páni, blížime sa do finišu a mojou otázkou ostáva, kto je práve ten patron všetkých neonacistov, Adolf Hitler. Kto podľa vás má práve tieto črty zo slovenskej politiky, kto by mohol byť práve ním počas nacistického Nemecka? Za mňa sú to dvaja ľudia a neviem sa rozhodnúť. Prvým z nich je pán Marián Kotleba. Pozrite sa na ňo, proste milý, ústredný muž, jak bol Adolf Hitler určite. A potom je tu Michal Šimečka. Čiže tohto poslaného nemám na vás. Rozhodnite sa, či práve Hitlerom sa mal stať Michal Šimečka alebo Marián Kotleba. Milujem Židov, milujem Soroša, milujem Ameriku, neznášam fašistov, nacistov, Hitlera. Odsudzujem to, holokaust sa stal. Dovidenia. Kapra da kremič.